Dobrý večer, prajem. Ja som riaditeľom strednej školy, ktorá je centrum odbornej prípravy a vzdelávania pre včelárstvo v rámci Slovenska. Ako vidíte, jedná sa o vynovenú školu, vďaka teda našim zriadovateľom. Vyšiel mi, že mám celku minulý rok, takže jedná sa o celkom peknú školu. Škola je postavená na sídlisku a máme tam asi 90 čerstiev. Tu je jedno zo stanovišť včelín. Tým, že sme sa začali orientovať na vzdelávanie na dospelých ľudí a nie na 15-ročné deti alebo študentov, tým začalo ohromne stúpať záujem o včelárenie, ktorý dovtedy nebol badateľný. Prečo v Banskej Bystrici? Lebo je tu veľká tradícia v chove včiel od doby banských miest. Je tu vidiecky charakter krajiny a podarilo sa nám to štúdium nastaviť tak, že je bezplatné aj pre dospelých v akomkoľvek veku. A dožili sme sa aj toho, že je tu podpora rezortu pôdohospodárstva pre toto vzdelávanie. Snažíme sa usmerňovať tú včelárskú prácu tak, aby sme pracovali zbierno včelou, tak aby tá práca so včelami bola radostná. Snažíme sa vyvíjať a používať liečiva na báze organických kyselín, šťaveľovej, mravčej, ale aj napríklad eterických olejov alebo silíc so smrkou, smrkových porastov, čo spôsobuje, že ten náš med je naozaj bez reziduí chemických. Naša realita je taká, že došlo k veľkej zmene krajiny, vďaka rozvinutému urbanizmu boli určené ako keby vytlačené z miest a tento projekt je tiež jedna z našich povinností, aby sme včely dostali tam, kde boli. Urbanizmus nie je jediná vec, ktorá spôsobuje problémy v povrchu. Problémy sú v prístupe k intenzívnemu poľnohospodárstvu a tu vidíte rastliny, ktoré už nevidno na našich poliach. Divé maky a tak ďalej. Neveca, bovily. To všetko bolo zlikvidované vďaka herbicídom a tvrdej chémii, ktorá bola nasadená v rámci efektívneho poľnohospodárstva. To spôsobovalo trvalú znášku pre včely, ktorá a tú biodiverzitu, ktorej sa dnes už tým včelám nedostala. Na druhej strane sa otvorili iné možnosti. Pestovanie olejnín, ktoré sa zdajú ako východisko efektívne pre chov včiel, ale tento lákavý pohľad vyzerá takto 2 týždne a zvyšok roku vyzerá asi tak, ako je napravo. Ďalšou nočnou morou pre včely sú tzv. Zelené púšte, ktoré spôsobuje využívanie pôdy na produkciu energie. Takže ak niekedy jeden koň potreboval pol hektára, tak 100 koní pod kapotou potrebuje niekoľko desiatok hektára. A dokedy to tá pôda vydrží, pretože skúsenosti v krajinách, keď sa začalo, ukazujú, že tá pôda dostáva tak zabrať, že po 10 rokoch totálne vyčerpaná.
čo sú najväčšie problémy alebo hrozby slovenského včelárstva? Je to globálne oteplenie, s ktorým prichádzajú noví škodcovia a nové problémy. S tým súvisí aj postup pestovania kukuríc a olejní do vyšších polov. Je tu nástup energetických, ale nekvítujúcich plodín, pretože celá záležitosť na energetické plodiny sa sústreduje na nekvítujúce rastliny. A vďaka možno, že prvému globálnemu otepleniu sme svedkami striedania veľkých horúčav a vlných dažďov, ktoré ničia klasickú znášku z lesov medovicové medy. Výsledky tlakov na farmárov na prežitie je intenzívne obhospodarovanie, hlavne v južnej časti Slovenska, typické pre južnú časť Slovenska. Zvolenie na hranici tohto intenzívneho a extenzívneho teda hospodárenia a už ďalej Banská Bystrica, Hore Hronie a tak ďalej, zatiaľ sme svedkami extenzívneho obhospodarovania. Sú tu faktory, ktoré už boli spomenuté. Siláž alebo senáž nahrazuje klasickú výrobu sena. Inými slovami, tie rastliny nemajú čas zakvitnúť. Je tu pokles produkcie ďateliny, lucerny a je tu nejasná a nedôveryhodná mapa výsadby a využívania geneticky modifikovaných rastlín. Dnešné pesticídy ako Regen, Pončo, Gaučo sú asi 7000-krát toxickejšie ako DDT. Červiakov stráža životného prostredia. Dá sa povedať jednoduchá pravda, že čo prežije človek, čo prežije včela, to prežije aj človek. Ale čo prežije človek, nie už prežije včela. Takže sme svedkami nedostatočného dialógu medzi včelármi a farmármi. A každá strana ide samostatnými partikulárnymi riešeniami, ktoré prinášajú rýchly, ale krátkodobý efekt. Pritom ani jedna strana nemôže existovať sama. Toto je krajina, ktorá ešte stále na Slovensku existuje. Neďaleko odtiaľto. Sú to Hriňovské Lázy. A tí ľudia by si možno zaslúžili viacej podpory, aby tam mohli zostať ďalej. A vytvárali skutočnú biodiverzitu krajiny. Takže ak mestské včely majú dva hlavné dôvody, a to prvý dôvod je vrátiť ich do mesta a aby vytvárali biodiverzitu aj mesta a rastlinstva. A druhý dôvod je, aby pripomenuli mladým, ale aj všetkým ľuďom, že mesto a krajina nie je len pre nich, ale že musia žiť spolu so všetkými bytostiami, ktoré boli privedené na svet. Tak je to aj tretí aspekt. Tým, že sú tu na severe Zemegule veľké straty včelstiev a riešenia alebo príčiny sa hľadajú veľmi ťažko. Pretože žiadna
žiadna spoločnosť nie je schopná priznať svoju vinu na používaní umelých syntetických kyselín nikotínových, ktoré spôsobujú stratu pamäti, ale tie straty včelstiev tu sú. A máme možnosť udržať včely v nejakom prostredí, kde sa tieto prostriedky herbicídy nepoužívajú. A máme tak možnosť porovnať ich kondíciu a ich prežitie s tými, ktoré sú intenzívne obhospodarované krajiny. Takže moja posledný slajd je, som si požičal od jednej spoločnosti, no be no food, žiadne včeli, žiadne jedlo. To bolo heslo na Vimondi teraz v Kieve. Je to slovná hračka z angličtiny, be or not be, včela alebo nebyť.